Riaditeľka Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici priblížila zdravotný stav premiéra. Zdravotný stav premiéra vlády Roberta Fica je stabilizovaný a vyvíja sa podľa očakávaní celého tímu odborníkov, ktorí zabezpečujú jeho zdravotnú starostlivosť. Konštatovala to vo štvrtok riaditeľka Rooseveltovej nemocnice v Banskej Bystrici, kde je predseda vlády hospitalizovaný už vyše 4 týždňov. Veríme, že jeho zdravotný stav bude naďalej napredovať tak dobre, ako doposiaľ. Bude sa zlepšovať a proces rehabilitácie bude prebiehať veľmi dobre, uviedla Lapuníková. Ako tiež zdôraznila, lekárske konzílium rozhodne, kedy opustí nemocnicu, ale ak k tomu dôjde, pôjde už rovno do domácej ošetrovateľskej starostlivosti. Je to údajne aj jeho prianie. Premiéra vážne postrel 71-ročný muž po výjazdovom rokovaní vlády v Handlovej, ktoré bolo 15. mája. Páchateľ vzal špecializovaný trestný súd do vyšetrovacej väzby. Kontrolné vyšetrenia potvrdili pozitívny vývoj zdravotného stavu premiéra. Premiér Robert Fico absolvoval na základne rozhodnutia konzília lekárov vo štvrtok ďalšie kontrolné vyšetrenia, ktoré potvrdili pozitívny vývoj jeho zdravotného stavu. Rovnako sa v týchto dňoch začal proces jeho rehabilitácie. Rooseveltová nemocnica v Banskej Bystrici o tom informovala na sociálnej sieti.